Dnes celý deň sme pripravovali tým na to, aby sme nepozerali na tabuľku, že to je posledný tým, že proste majú svoju kvalitu smerom dopredu a chceme využiť ich slabiny smerom dozadu. A ten začiatok nebol úplne že podcenenie, ale nebolo to úplne na 100%. Pár vecí sme tam mali zlých, kedy sme dostali supera do nejakého tlaku u nás v pásme a inkasovali sme ako prvý po chybe po zblokovanej strele a hráč nezastúpil beka, útočník zastúpil beka. A od toho momentu bolo to nastavené tak, že sme proste išli do kopca, že tlačili sme. Ja už od toho momentu nemôžem hráčom uprieť snahu o strelbu. Proste boli tam veci, ktoré od nich vyžadujeme, ale ich brankár podal výborný výkon, celý ich tým podal obetavý výkon a my tým, že sme sa dostali v druhej tretine do vedenia, tak som veril, že proste dáme tretí gól a sa to ukludní. Bohužiaľ, jedna strela po našich chybách v druhej tretine, ktoré sme urobili na obrannej modrej čiare, v obranom pásme, tak tá jedna strela tam proste preplávala. A znovu sme predvedli zápas, v ktorom po druhej tretine bolo 2-2. Chceli sme my využiť tú chybu supera. Bohužiaľ, my sme urobili veľkú chybu v obranom pásme, kedy oni dali na 3-2 a znovu sme išli do kopca. Už to bolo potom ťažké, naozaj nám tam neprechádzali strely, hráči dreli, ale bohužiaľ výsledok je taký, že v domácom prostredí sme zase prehrali.